V dnešnej technologickej recenzii sa pozrieme na Audi Q7 e-tron. Ale prvýkrát môžeme pozorovať, že Audi spojilo, alebo teda Audi v ich hybridnej sústave použilo dieselovú motorizáciu. Celá hybridná sústava tohto auta má dokopy výkon 275 kW a 373 koní. Krútiaci moment je na úrovni 700 Nm. Toto auto by vás malo vystreliť z 0 na 100 za 6,5 sekundy. V prípade e-trona sa dizajn Q7 zásadne nezmenil. Jediné, čo je spozorovateľné voľným okom, sú asi tieto denné LED svetlá, ktoré majú iné tvarovanie ako v prípade bežnej Q7. Inak v podstate ten vzhľad je úplne totožný a pribudli akurát tak nápisy na bokoch. A toto oceňujem, lebo v podstate v dnešnej dobe, kedy tie elektrické autá a všelijaké takéto hybridy vyzerajú strašne prečačkane, premotivovane, tak Q7 si zachovala v podstate iba taký decentný punt toho, že viete o tom, že to auto má niečo spoločné s elektrikou. Čo sa týka vypracovania samotného interiéru, Q7 sa nejak zásadne nezmenila. V rámci e-tronu v podstate sa ani nemalo čo meniť. Jedine, čo vám pribudlo, v podstate sú ukazovatele v menu, kde vám zobrazuje priemernú spotrebu, elektrický dojazd a hybridnú sústavu, ako funguje. Čo sa týka nejakého dizajnového tvarovania, tak v podstate, ako je bežné pri Audi, veľmi futuristický, moderný interiér, jednoduché, priamočiare línie, čisté. Pre niekoho to príde strohé, mne sa tento dizajn ľúbi a v podstate ten dizajn není taký ako v prípade Audi A8 alebo A7 alebo A6, ktoré sú absolútnymi novinkami aktuálne, čiže sú tam doslova že len displeje. V podstate je tu ešte taký ten trošku starší dizajn a ja si myslím, že tento dizajn nie je osobne, je trošku viacej taký user-friendly. Celý informačný MMI systém v prípade Audi je veľmi intuitívny a veľmi ľahko ovládateľný. V podstate za pár sekúnd ste schopní sa ho naučiť ovládať. Ovládateľ klasický MMI ovládačom. V podstate máte tu aj dotykovú plochu, cez ktorú viete písať alebo nazvime to, že kresliť jednotlivé znaky a taktiež ňou viete ovládať mapy a podobne. Ak by sme sedeli v nejakom inom bežnom hybride, tak by tu bol systém rekuperovania energie. Čiže ako náhle povolíte plynový pedál alebo teda ho úplne pustíte, tak to auto začne brzdiť a teda zberať tú energiu z brznej sily a ukladať ju naspäť do batérie. V prípade Audi by to ale nemalo asi veľký zmysel, keďže to auto má 2,5 tony a presne toto napadlo aj inžinierom a preto sa rozhodli, že tu vytvoria systém akéhosi plachtenia. Čiže to auto využili hmotnosť toho auta na to, aby sa posúvalo akýmsi plachtením svojou vlastnou zotrvačnosťou ďalej. Kľudne cez tento systém viete preplachtiť aj jednu celú dedinu a ušetriť tak niekoľko litrov paliva alebo niekoľko kWh z vašej batérie. S e-tronom sme jazdili prevažne po meste, nabehali sme vzdialenosť cca 600 km, išli sme samozrejme aj po okreskách a priemerná spotreba, čo sa týka toho mesta, pokiaľ sme mali nabité tie batérie a išli sme na ten hybridný pohon, tak priemerná spotreba bola na úrovni 4 litrov. Pokiaľ sme vyšli na diaľnicu, tak tam sa tá priemerná spotreba pohybovala na hranici okolo 7 litrov. Čiže taká priemerná celková spotreba je niekde medzi 4 až 7 litrami. Nedá sa určiť úplne presná kombinovaná, no rozhodne to auto sa ani nepriblížilo spotrebe, ktorú udáva výrobca, ktorá je na úrovni 1,9 litra. Čo sa týka čisto elektrického pohonu, v podstate prešli sme s Q7 cca 42-43 km na čisto elektrický pohon pri plne nabitých batériách. Výrobca udáva 56, čiže tá odchýlka je tam nejaká, ale nie je nejaká zásadná. Hlavne v porovnaní s konkurenciou, či už bereme Mercedes alebo BMW, tak ten dojazd nie je neporovnateľne násobne vyšší. Ako sme spomínali, Audi Q7 e-tron je plug-in hybrid. V Bratislave je niekoľko nabíjacích staníc, čiže nebudete mať problémy nabiť. My sme sa vybrali zrovna
k nabíjačke spoločnosti ZSE, lebo máme ich kartu. Prídete k nabíjačke, v podstate vyberiete si adaptér, konkrétne Q7 e-tron je na bežný AC adaptér. V tejto bežnej nabíjačky nabijete e-tron za približne 2,5 hodiny. Pokiaľ by ste to chceli nabíjať z bežnej zásuvky, trvalo by to približne 10 hodín, čo je neskutočne veľa. Ale Audi myslelo aj na toto a pribalilo vám k e-tronu špeciálnu trojfázovú nabíjačku, ktorá vyzerá asi nejak takto. Skutočne je to asi najväčšia nabíjačka alebo adaptér, aký som kedy videl. Ale zabezpečí vám v podstate to, že ho nabijete za cca 2,5 hodiny pomocou tohto aj z vašej bežnej domácej siete, keď máte napríklad dom, čiže nemáte problém to nabiť aj doma. Spomedzi konkurentov prémiovej triedy Q7 e-tron jednoznačne vyniká. Je to najmä kvôli dojazdu, ktorý je nami odmeraný až 40 km, čo je podľa mňa že dosť a vysoko prekračuje všetkých ostatných konkurentov. Ale zase na druhej strane je si treba zvážiť, čo v skutočnosti od toho auta očakávate a či je zrovna e-tron, alebo či vám teda plug-in hybrid bude stačiť. Či sa nechcete rozhodnúť radšej pre čisto elektromobil, alebo prípadne počkať možno 2 roky, kým tá technológia bude ešte o latku vyššie a plug-in hybrid ponúkne, ja neviem, dojazd trebárs 100 km.